nenahraditeľný poklad. Výživa patrí medzi najdôležitejšie činitele, ktoré ovplyvňujú zdravie človeka. Lekári tvrdia, že až 90% chorôb vzniká pri stole, čo sú dôsledky zlých stravovacích návykov. Zásady správnej výživy. Venuj dostatok času jedeniu. Dokonalo rozšuj potravu. Ak nemáš čas, nejedz. Prečo? Nedokonale rozžutá potrava sťažuje trávenie. Nepiť príliš studené a horúce nápoje. Mali by mať izbovú teplotu. Prečo? Horúce a studené jedlá a nápoje dráždia sliznicu ústnej dutiny, pažeráka a žalúdka. Stravuj sa pravidelne 5-krát denne v menších množstvách. Prečo? Nadmerné množstvo potravy prijaté 1 až 2-krát denne zaťažuje žalúdok. Neprejedaj sa. Kontroluj energetickú hodnotu potravín. Obmedzuj tuky a sladké jedlá. Prečo? Prejedanie spôsobuje obezitu. Večeraj aspoň 2 hodiny pred spaním. Ak chceš spať sladko, večeraj krátko. Prečo? Preplnený žalúdok je príčinou nepokojného spánku. Vyvoláva ťažké sny. Pí dostatok hodných nápojov. Dodržiavaj pitný režim. Najvhodnejšie nápoje sú pitná voda, minerálka, ovocný čaj, ovocné šťavy. Prečo? Nedostatok nápojov zahusťuje telové tekutiny. Nevhodné sú presladené nápoje ako Coca-Cola, Pepsi-Cola, ktoré obsahujú kofeín. Tonik obsahuje chymín. Obe látky spôsobujú zrýchlenie srdcovej činnosti. Dobre si denne dostatok čerstvej zeleniny a ovocia. Sú zdrojom vitamínu C, obsahujú potrebnú vlákninu. Najlepšie konzervovanie je mrazenie. Prečo? Nedostatok vitamínu C znižuje odolnosť organizmu. Sterilizovaná zelenina a ovocie sú takmer bez vitamínov. Konzervovanie udením škodí zdraviu. Príjemné stolovanie prispieva k pohode pri jedle. Obrústanie je príbor. Je miestom rodinných stretnutí a rozhovorov. Prečo? Neporiadok a nečistota na stole odpudzujú chuť do jedla. Z nedostatočnej hygieny vznikajú infekčné choroby. Dávaj pozor na uskladnenie potravín. Zakrývaj ich pred hmyzom a hlodavcami. Potraviny odkladaj v chladnom prostredí. Prečo? Hmyz, napríklad múky a hlodavce, napríklad myšie potkany, prenášajú nákazlivú chorobu. Základom dobrej činnosti